Zdravím vás, moje meno je Mário Frank a sledujete reláciu In Between. Dnes sa budem zhovárať s Jolim Litvejom. Ahoj. Ahoj, zdravím všetkých. Vo veľkej skratke by som povedal, že si podnikateľ a učiteľ na takej alternatívnej škole. Je to tak? Dnes sa budeme teda rozprávať o rôznych témach vedomého bytia alebo nejakého uchopenia života. Čo to vôbec znamená vedomé uchopenie života? Vedomé uchopenie života, žijeme život a častokrát ho žijeme bez takej zotrovačnosti, bez nejakého uchopenia, pochopenia, ovládania, rozumenia, čo žijem, prečo tak žijem. Takže tým z toho vyplýva, že ten vedomý život je asi to, že rozumiem, odkiaľ prichádzam, kde sa nachádzam a kam smerujem. A pre bežného človeka by to mohlo znamenať, že napríklad má poriadok vo svojich financiách, alebo má poriadok, doma v skrini, alebo ešte niečo viac. Ja si myslím, že v prvom rade by mal mať upratané v hlave. To znamená naozaj vedieť, kde momentálne som, čo v tomto momente zažívam, teda čo sa mi deje, či som s tým spokojný alebo nespokojný a zistiť, či tú spokojnosť alebo nespokojnosť môžem zmeniť. To znamená lepšie pochopiť vlastné pocity a vlastnú hlavu? No, rozumieť, prečo som práve teraz a prečo zažívam to, čo zažívam. To znamená, že keď som teraz šťastný, tak viem, čo mi to spôsobilo, a keď som momentálne nešťastný alebo ma niečo trápi, tak viem vystopovať, kde je problém v mojom konaní a v mojom chovaní, aby som ho vedel efektívne zmeniť a prípadne tú situáciu do budúcna odstrániť alebo napraviť tú situáciu. Takže vlastne byť lepším človekom, byť lepšou verziou samého seba. Byť skutočnou verziou samého seba, pretože to, čo žijeme, nie je naša verzia. Je to niečo, čo sme sa naučili ako deti, čo sme prijali nejaký model života, ktorý sa od nás očakáva, od spoločnosti, ale zisťujeme, že to nie sme my. Je to len snaha vyhovieť všetkým faktorom v našom okolí. Takže odolávať tlaku všetkých naokolo a spoločnosti. Využiť ten tlak, pretože ten tlak tu je a bude. To znamená vedieť pracovať s tým tlakom alebo aj s ťahom. Pretože nie je v spoločnosti len tlak, je aj ťah. Hej? Sú dve sily vo vesmíre, ktoré neustále pôsobia a nejakým spôsobom nás posúvajú niekam. Áno, buď tým ťahom alebo tlakom. Tlak rozumiem, že šéf ma tlačí, aby som bol v práci dlhšie. A čo je ťah? Ťah je napríklad to, že ma niekto pozve do spolupráce, teda potiahne ma, alebo objaví vo mne nejaký talent a pomôže mi ho rozvinúť. To znamená, stávam sa alebo vstupujem do sféry, ktorú som si ani nemyslel, že by som mohol uskutočniť. To znamená, pozýva ma k nejakej činnosti. To je ten ťah. Ty si mal ten ťah v rámci učenia, ak som to dobre pochopil. Čo ťa pritiahlo vlastne stať sa členom tej univerzity vedomého života a začať nejakým spôsobom pomáhať ľuďom meniť svoj prístup k životu? Hej, no na univerzite učíme jednu takú vec, že všetci ľudia sú sebci. Takže musím sa naozaj priznať, že išiel som učiť zo sebeckých dôvodov. V čase, kedy som dostal pozvánku stať sa učiteľom, tak mal som etapu života, ktorú som vnímal, že nemám pozornosť. Nemám pozornosť z okolia, od manželky, od rodiny, od kamarátov. A práve to bolo to lákadlo, keď mi kolega povedal, že poď učiť, predstav si to, budeš tam mať 25 ľudí v triede a oni 10 hodín budú venovať ti svoju pozornosť. Takže to bolo také veľké lákadlo a to bol ten motor, alebo to palivo do toho motora, že som povedal, áno, to je ono, idem do toho. To je super pre niekoho, kto chce byť vypočutý. Naozaj, rola učiteľa je asi tá pravá. Áno. Čo sa tí ľudia naučia? Čo ich naučíš? Ja ich naučím to, ako žijem. To znamená, že vlastne na univerzite máme nejaký koncept spôsobu nazerania a spôsobu života. A vlastne ja som tento koncept prijal a snažím sa tak žiť. A teraz vlastne to, ako žijem a tieto koncepty sa snažím odozdávať druhým. To znamená, že je to ideálne z toho pohľadu, že
najlepšie sa učí niečo, čo ten človek žije, má zažité, pozná úskalia, nástrahy, prípadne výhody, teda vie odpovedať na otázky z voleja, pretože to žije, áno? Rozumiem. To znamená, vy na tej škole neučíte nejaké veci, ktoré sa vedecky vyskúmali, ale to, čo ste si vy zažili, čo máte odskúšané, čo vám funguje a mohlo by fungovať aj pre iných ľudí. Áno, vlastne nositeľom tejto celej koncepcie je Larry Švéc, ktorý má taký dar, že veci, ktoré sa mu diali v živote, tak sa snažil zistiť, prečo sa to deje, ako by to napravil. A vlastne tieto jeho poznatky spísal do nejakých postupov a ja keď môžem hovoriť za seba, ja sa snažím ísť podľa týchto postupov a zistujem, že mi to obohacuje život, vedie ma to a teda sa snažím podľa toho žiť. V dnešnej spoločnosti je obrovský tlak vyvíjaný na jedincov, na tú dokonalosť. Len keď sa pozrieme na sociálne siete, tam až dnes obrovsky umelo je propagovaná tá dokonalosť. Ale zase na druhej strane veľké hnutie, alebo cítim tú silu od rôznych ľudí, aby sme našli tú autentickosť. Ty hovoríš teda, že zlyhať je vlastne autentické. Zlyhať je v poriadku. Zlyhanie to som ja. No, keď spomínaš ten Facebook a tento tlak, tak byť dokonalý nie je prirodzené. A to je presne to, že keď ja urobím brept, keď ja sa pomýlim, potknem, tak to je tá autentickosť, ktorú si spomenul. A to je prirodzené. A to je práve to, čo ľudia vnímajú a to ich priťahuje. Nie tá strojová dokonalosť. To si len pozriem, ale ma to nezaujme. Hej? To je to, že vlastne aj umelecké diela sú pekné v tom, že nie sú dokonalé a majú v sebe nejakú chybu a to je presne ten moment toho diela, čím zaujme. Zlyhanie u veľa ľudí evokuje strach. Ty si hovoril, že si podnikal 22 rokov, mne máma celý život hovorí, prosím ťa, zamestnaj sa už, ježiš, aby si mal pokoj, čo chceš skončiť, ozaj, jak ona mi dáva môjho otca za príklad, ale pritom môj otec je veľmi pomerne šťastný človek, aj keď teda žije napínavý život. Tak by som to nazval, napínavý život. Hej. Ako pristupovať k tejto téme strachu? Možno, že to môže spojiť aj s tým podnikaním. Pretože veľa ľudí si to spája, že OK, on je taký typ, že on to tak má, môže. Niekto tam na to nemá bunky, ten musí pekne šúchať nohami a celý život byť v zamestnaní. Je to tak? Ja by som pri téme strach povedal jednu vec. Treba si uvedomiť, alebo teda na univerzite sa zaoberáme aj strachom. Ak môžem k tomu niečo povedať, tak strach nazývame niečo, čo je spojené s ohrozením života. To znamená, keď je tam naozaj reálna hrozba ohrozenia života a vtedy sa deje v človeku to, že sa vyplaví adrenalín, aby sme dokázali tejto hrozbe vlastne čeliť, buď útokom, útekom alebo paralýzou, ale všetko ostatné, čo nazývame strachom, to nazývame obavou a to sú všetko konštrukty mysle. To znamená, že ja predpokladám, že zlíham. Ja predpokladám, že to zle vyjde. Ja predpokladám nejaký zlý koniec. To znamená, naša osobnosť neustále skáče do minulosti a predikuje budúcnosť. A to sú tie obavy. Hlavne, keď teda majú tú zápornú konotáciu, že to sa mi nepodarí, alebo tak podobne. Už teraz, keď si uvedomím, že to nie je strach, ale je to obava a viem si povedať, keď to takto pomenujem, viem si povedať, že to je konštrukt mojej mysle, tak je to len nejaké uvedomenie si, že je to niečo, čomu nerozumiem, to, čo som ešte nezažil, alebo kde je nejaké riziko, ale potrebujem sa na ňo pozrieť, aby som ho minimalizoval. A toto veľmi si myslím, že pomáha v tej podnikateľskej sfére. Ďalšia vec, samozrejme, stane sa, aj mne sa stalo, že som niektorý projekt musel skončiť, bol to krach, nepodarilo sa to, ale zase človek sa nejakým spôsobom oklepe, oddychne si a znovu ide do novej sféry. Dobre, teraz by som sa tu pristavil a skúsil si to aplikovať do praxe. Na jednej strane máme človeka, ktorý je v zamestnaní, bol tam celý život, chcel by robiť niečo iné, možno má aj nápady a má tú obavu, dobre, už sa znížil o 1 stupeň zo strachu na obavu, že či bude mať na nájom a na živobytie, keď opustí tú istotu. Po
istotu, no v úvodzovkách istotu, lebo aj z toho zamestnania môže skončiť. Ako nakladať s takou obavou, aby nebola paralizujúca, ale aby to bola skôr ako hra? Ja som si napríklad, bol som aj zamestnanec, takže ako zamestnanec som si ja vlastne vyskúšal jednu vec, že bol som obchodník, mal som na starosti nejaký account, mal som nejaký budget, dosť vysoký, bolo to v miliónoch, predával som nejaké technológie a nechcelo sa mi niekedy do toho. Proste, keď mám pohľad z toho, že mám niekomu predať niečo, čo ani nevie, či to potrebuje, tak to bolo veľmi také ubíjajúce a určite to pozná aj veľa ľudí v tejto profesii. Tak ja som si jedného dňa povedal, že mňa to nebaví takto. Že mal som takú vyhnívacú kopu všetkých rôznych prípadov a ja som si povedal, že idem sa hrať. To bol v pondelok. Tak som zobral prvý ten obchodný prípad, zavolal som človeku. Ja som sa začal pýtať ľudských, že ako strávil ten víkend a čo robil a ja som bol to a to a to. A proste začal som fungovať takým spôsobom, ako sa hovorí, že to je francúzske obchodovanie, že idú si sadnúť na obed, porozpráva sa o rodine, o deťoch, o dovolenkách, o milenkách a nakoniec, keď ešte predtým, jak majú zaplatiť, no a čo s tým spravíme? Chcete to, nechcete to, dohodneme sa, nedohodneme sa, áno, vybavené. Takže takto ja som sa začal hrať a čuduj sa svete, z tej vyhnievacej kopy bola štvrtina vyživná a ja som vlastne za ten týždeň, 2, čo som sa takto akože hral, som si ten budget ročný splnil. Takže to je jedna vec, že byť uvoľnený. Ťažko sa uvoľňuje, keď máme teda to presvedčenie toho tlaku, tej hypotéky a ako zaplatím plyn na budúci mesiac. Tu si treba povedať zase takú jednu vec, je to možno môj prípad, ale ja verím takému vyjadreniu, že ja tu nie som preto, aby som trpel. Teda nežijem tento život preto, aby som trpel a teda moja viera je, že je o mňa postarané. Od začiatku života až do konca. Teda je tu pre mňa hojnosť. A keď si toto dokáže človek prijať do svojho nejakého konceptu myslenia, do nejakého svetonázoru, tak sa potom v podstate nemá prečo obávať, pretože vždy mu príde príležitosť. Je len na ňom, či ju zachytí, alebo či ju využije, alebo ako s ňou proste naloží. Ísť podnikať s obavou, tak to by som teda nechcel. Ani začínať, hej? Jasne, takže ten, kto ešte má takýto nastavenie mysle, tak skôr by to ešte mal prehodnotiť. Môže to skúsiť, len zase príde mu možno také ponaučenie, že to nie je tá správna cesta. Môže sa vyhovoriť na to, že okolnosti, alebo nepraje mi doba, alebo je to zlý produkt, ale v podstate vždy, keď to tak môžem pritiahnuť za vlasy, vždy sme vinní za svoj život iba my sami. Hej, to znamená, že tie výhovorky neobstoja. Ja som tam započul niečo také, že vlastne hojnosť, to ako ja si to spravím, to je veľa spojené s takým nastavením mysle, že ja som strojcom toho šťastia. Dá sa to tak povedať. Mhm. A ty sa zaoberáš aj témami spravodlivého ega. Pretože keď to zase otočím, že ja si beriem to, čo ja si myslím, že je pre mňa OK, tak keď to preženiem do extrému, aj taký Pablo Escobar si bral, čo si myslel, že mu patrí a že podľa spravodlivosti by mal dostať. Výborne, len toto je téma tak na 3 hodiny, aby sme sa dostali k tomu, čo ja možno revolučne teraz vypoviem, hej? Pretože áno, každý si zoberie to, čo potrebuje a čo chce. Problém je tá forma, ako si to zoberie. O tom môžeme polemizovať, pretože vždy je forma spájana s nejakou morálkou alebo s nejakým svetonázorom, ale vidíme ľudí, ktorí idú priamo za tým svojim cieľom, hlava nehlava a morálka nemorálka, ale v súlade s ich morálkou, hej? Takže, ale v rozpore s morálkou nejakej spoločnosti. Ja na univerzite učím jednu takú vec, že, ale nielen na univerzite, aj na živlovej škole, že žijeme svet, ktorý sa nám javí, že je duálny. On naozaj duálny je. To znamená, všetko, čo si vieme pomenovať, má svoju protihodnotu. To znamená teplo, chlad, ja neviem, z chémie je to
kyselina, zásada, vo fyzike tlak a ťah a tak ďalej. Mohli by sme pokračovať. To znamená, že ak my sme súčasťou tej duality, tak sme niekde v tej priamke tej duálnosti. Áno, to znamená, že my niekde hľadáme nejaký stred. Vždy sa snažíme postaviť do nejakého stredu. To znamená, keď to zoberiem na dobro a zlo z hľadiska morálky, tak my sa vždy vystredíme do nejakého stredu a pre nás niečo, čo je po pravej strane, je dobré a po ľavej strane je zlé, ale to je náš stred a my vlastne tú dualitu toho dobra a zla popisujeme z nášho pohľadu. Tu je problém, že každý má ten stred niekde inde posunutý. Nie je to problém môj alebo tvoj, každý to má správne, tak ako to má. Ten stred si našiel na základe svojho života, toho, čo prežil a ako je vychovaný a kde vyrastal. Ale problém nastáva v tom, keď sa naše dva stredy stretnú napríklad pri nejakej téme na Facebooku, v nejakej komunikácii, a tam vidíme, ako nevieme prísť k nejakému pochopeniu. Prichádzame tam veľkému rozporu, veľkej manipulácii a tak ďalej. To znamená, ako toto riešiť, je spôsob ten, že ja vystúpim ako keby z duality, stanem sa pozorovateľom. To znamená, že ja ako pozorovateľ už nehodnotím tým, že nie som v tej duálnosti tej témy, že čo je dobré a čo je zlé a vidím len možnosti. Že to je to, že aj Pablo vlastne z môjho pohľadu len využil tú možnosť a teda išiel, lúpil, vraždil, ponúkal niečo, teda tie drogy, dajme tomu. Bola to možnosť, on to využil. Ale keď som ja v dualite, tak je to u mňa na strane toho ako keby zlého. Takže potrebujeme zaujímať postoj pozorovateľa a tým pádom dokážeme porozumieť činom všetkých ľudí, ale aj v prvom rade svojim vlastným. Preto napríklad sa nemusím obviňovať, že ako som toto ja mohol spraviť, prečo som toto ja urobil a tak ďalej. Pretože keď ja odstúpim, tak zistím, že nemal som inú možnosť a toto bolo to najlepšie, čo som mohol spraviť. Ale keď ostanem v tom duálnom pohľade, tak sa môžem bičovať. Toto bežne aplikuješ do svojho života, že napríklad keď sa stretneš s nejakými výčitkami spätne, že ti niekto napríklad nadáva, že Ježiš, jak si sa to zachoval. Kľudne obchodne, že no, ty si sa nezachoval moc pekne, ty sa na to pozrieš, odstúpiš si, povieš, že mal som takéto možnosti, zobral som túto, nie najhoršiu, takú strednú, ako v podstate chladne logicky, tým pádom som sa očistil, je to tak a nemal som inú možnosť. Nejde tam ani o to očistenie, ide tam o to, že vlastne treba si priznať, že všetci sme sebci. To je veľmi nepríjemné si toto priznať, pretože každý sa snaží proste, aj tá výchova, aj tá spoločnosť hovorí, že sebectvo je nepekné. Ale v konečnom dôsledku, keď sa na seba pozrieme, na všetky činy, tak vždy konáme zo sebeckých dôvodov. Aj to, že som tu na tomto nahrávaní, má nejaký môj sebecký zmysel. Aj to, keď ja dám žobrákovi 5 eur, tak je to pre niečo. Nie preto, že som altruista, ale preto, že mám minimálne z toho dobrý pocit. Takže vždy konáme zo sebeckých dôvodov, takže tým pádom vlastne, keď toto viem, tak nepotrebujem svoje činy nejako obhajovať alebo snažiť sa ich zrovnávať s niekoho morálkou alebo s mojou morálkou. Proste idem si za svojím, za tým, čo potrebujem a čo chcem. Keďže sám pôsobíš v oblasti vzdelávania alternatívneho, ako sa v tom človek môže vyznať? Ja som začal mapovať tieto všetky smery a aj tento kanál sa bude venovať postupne rôznym veciam a je ich naozaj neúrekom. Ako spoznáš šarlatána od človeka, ktorý ti hovorí niečo rozumné? Všetky alternatívne techniky a postupy opisujú iba to isté. Ja to na univerzite spomínam takým spôsobom, si zahráme, že takú hru, postavím hrnček do stredu miestnosti, poväčšinou sme vlastne sediaci okolo v tej miestnosti a poviem tým ľuďom, nech popíšu ten hrnček. Vždy si vyberiem hrnček, ktorý má na jednej strane nejaký obrázok a má iba jedno uško. Takže všetci popisujeme ten jeden hrnček, ale každý ho popisuje z tej svojej strany a prichádzame tu k rozporom. Popisujeme niečo, všetci rovnaké, ale každý z tej svojej strany. A každý vidí viac, teda každý ten prístup má, teda ten pohľad, ten alternatívny alebo akýkoľvek pohľad má niečo viacej ako keby rozpracované, viacej fokusuje na nejaké detaily, niektoré nevidí,
niektoré len tuší. To znamená, že všetci opisujeme jeden ten istý, dá sa povedať v prípade hrnčeka predmet a teda keď niekto mi popisuje svoj pohľad na ten hrnček a ja vnímam, čo popisuje, teda mám svoj koncept, tak viem, že on popisuje to isté, čo ja, v niečom sa zhodneme, v niečom samozrejme môžeme mať rozpor a v niečom tušíme, že by mohla byť zhoda. Ale to je práve zapričinené tým našim rôznym pohľadom na tú istú vec. Takže toto je moment, kedy ja rozpoznám, že ten človek to má uchopené a hovorí o tom istom, že nie je šarlatán. Nevymýšľa si. V prípade hrnčeka nemôže si vymýšľať niečo, že vidí tam, alebo popisovať, ja neviem, raketu. Áno? Keď popisujeme teda všetci to isté. Pretože v tomto bode nastupuje do tej rovnice veda. Veda má nástroje, ako popisovať realitu. Ten konsenzus vedecký pracoval tisíce rokov na tom, aby si vytvoril metódy, ktoré vlastne sú uveriteľné pre všetkých, lebo popisujú tie metodiky najvernejšie tú realitu. Dá sa tak povedať. To znamená, že opakovaným experimentom dosahujeme rovnaký výsledok. Tak. To je fajn, lenže dosiahli sme určitú hranicu a určite si počul v tom, že existuje nejaká kvantová fyzika a keď sa chceme pozrieť ako keby na veľmi, veľmi malé časti tej hmoty, tak zistujeme, že vstupuje tam faktor, že to, ako my predikujeme, že by sa to malo chovať, tak tá hmota sa tak chová. Takže vlastne vstupujú tu faktory, ktoré sú ako keby za hranicou hmoty a to je to, že ja to tak nazvem, že z vedy vylúčili Boha a teraz vlastne toho Boha tam musia privolať, pretože dosiahli hranicu a proste aby vnímali väčšie celky tých svojich vedeckých poznaní, tak potrebujú prijať aj tézy, alternatívy, ktoré sa nedajú dokázať, ale v tých rovnicách im tam to pasuje, funguje to proste. Takže aj tá veda bola, dá sa povedať, že tá tisícročná veda, ako si ju pomenoval, tak bol to pohľad s klapkami na očiach. Iba jednostranný, proste veľmi obmedzený. Takže keď to poviem inak, ako spoznať šarlatána podľa tvojej logiky, tak vlastne každý má svoju pravdu. Také niečo som dekodoval, alebo každý vidí kúsok pravdy. Každý vidí kúsok pravdy, keď teda hovoríme o tom všeobecnom pojme pravdy. Každý vidí kúsok svojej pravdy, teda áno, dá sa tak povedať, že pravda môže byť subjektívna. Áno. Vieme, takto sa to vlastne, ten problém tej pravdy sa takýmto spôsobom nejako sme sa na ňom zhodli, že pravda je subjektívna. Ale subjektivita je zase len to, že ako som ja popisoval s tým hrnčekom, že ja sa pozerám zo svojho pohľadu na nejakú vec. Takže je to subjektívny popis tej situácii, toho deja, alebo toho predmetu, alebo tej okolnosti. A teda toto na univerzite nenazývame pravdou, toto nazývame, že je to rozmenená pravda, pretože pravda je v tomto poňatí by bola vlastne súhrnom všetkých pohľadov okolo z toho hrnčeka, takže je to rozmenená pravda a my tomu nazývame, že je to polemika, rozpráva o tej pravde, o tej skutočnosti a teraz sme to nazvali rozprávkou. Takže všetky subjektívne pravdy sú rozprávky v univerzite a teda hľadali sme, snažili sme sa vymedziť, že čo teda je tá pravda. Tam sme prišli na to, že pravda je niečo, čo je vlastne vyjadrením môjho momentálneho stavu a keď ja vyjadrím, že mne je tu zima, tak ja vyjadrím pravdu v zmysle Univerzity vedomého života. To znamená, popisujem svoj vnútorný stav, svoje prežívanie. To je pre nás bližšie k tej pravde. K pravde. Áno, toto vyjadrenie. A čo s človekom, ktorý nápoky mlží a klame a de facto, lebo to je pre mňa definícia šarlatána, v tomto alternatívnom
vzdelávaní alebo v alternatívnom popisovaní sveta je veľa ľudí, ktorí zámerne zavádzajú potom svoje rôzne sekty, rôzne hnutia, ktoré majú, by som povedal, negatívny dopad na svet. Ako rozpoznať takéhoto človeka? Treba si zase uvedomiť jednu vec, že všetci títo, ktorých si popísal, sú sebci. Tak ako ja, ako my všetci. Takže konajú z nejakých zištných dôvodov. To je prvá vec. Druhá vec je, že prečo by som sa ja mal uchylovať ku klamstvu, aby som dosiahol svoje. To je záležitosť tej morálky, ako sme si my povedali. To znamená, každý to má nejak ten svoj stred. A ako sa chrániť pred týmito ľuďmi? V prvom rade ja potrebujem vedieť, aká je tá moja morálka, aký je ten môj svetonázor, vedieť, aká je moja viera, o ktorú sa viem oprieť a tá ma privedie k výsledkom. Prečo, ako sa pred nimi chrániť. Ako ich rozpoznať? Ako ich rozpoznať? Myslím, že nemám dôvod ich rozpoznávať. Proste oni sa prezradia. Pretože ja ti poviem jednu vec, ja som tiež ako dieťa občas klamal. Hej? Možno ako aj dospelý som klamal a vtedy som si uvedomil, že keď ja niečo oklamem, tak ja potrebujem vynaložiť veľmi veľa pozornosti a veľmi veľa energie, aby som nebol pristihnutý. A to ma veľmi obťažovalo. Takže, a samozrejme som bol aj pristihnutý, že som oklamal, tak som zistil, že sa mi to nevypláca a teda nemá zmysel takéto konanie, tak som začal vyjadrovať, teda žiť pravdivo a vyjadrovať pravdu, pretože je to najlepší spôsob. Ja neviem, ako sme sa dostali k tomu, že sa spoločnosť začala uchyľovať ku klamstvám a prečo toto je spôsob, ktorý tá spoločnosť preferuje, alebo ľudia v tej spoločnosti preferujú, neviem ako, ale keď mi niekto chce klamať, tak nech klame a ak ma rozruší jeho konanie, jeho klamstvo, tak nahnevá ma to, tak viem, že prišiel ku mne učiteľ. A ja už viem, čo s takým učiteľom robiť, lebo to sa učíme na univerzite, tak s ním vediem vedomý spor a on ma niečo naučí. A ja niečo získam. Takže ja kľudne dovolujem ľuďom klamať, keď je to ich preferencia. Pre mňa je to mrhanie energie a zbytočný čas. To je pre mňa mrhanie času a energie. Klamstvo. Ja to mám rovnako. Ja si zase nepamätám. Mám zlú pamäť pomerne, takže pre mňa je jasná voľba neklamať, lebo by som si to... Ja by som bol hneď prezradený, pristihnutý, lebo by som si to nepamätal. Nevypláca sa to. Ja tak hovorím jednu vec, že v tom našom osude existuje vždy jedna cesta z tých mnohých a mnohých ciest, pre ktoré sa vieme rozhodnúť, ktorú som nazval, že zlatou cestou. Je to taká zlatá stredná cesta. A ja verím, že keby som išiel tou zlatou strednou cestou, tak je plná hojnosti a šťastia a radosti. To, že ja sa od nej odchyľujem a začínam vnímať viac a viac utrpenia, je dôsledok toho, že som z tej cesty svojím vlastným pričinením odstúpil a vzdialujem sa. Takže stopujme to svoje šťastie, hľadajme ho v živote, robme naozaj to, čo nás baví, kde máme radosť, kde vieme radosť dielať s druhými a druhí, kde zdieľajú radosť s nami. Približme sa k tej svojej zlatej strednej ceste, tej ako keby v úvodzovkách správnej a nič viac nepotrebujeme. Super, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem za pozornosť, majte sa krásne. Ahojte.